Ja som Nikto a toto je video na druhú verziu Airsoft bomby, ktorá sa od tej prvej o poznanie líši. Celé je to na tomto malom displeji, vzadu je procesor, ktorý to všetko riadi, napájanie 9V batériou, ktorá je uchytená na týchto neodímiových magnetoch. Je malý buzzer, ktorý vydáva klasický pípavý zvuk, zapínač, potenciometer na kontrast displeja, a tu je časť, s ktorou deaktivujete bombu. Po zapnutí vám to ukáže pár informácií, kým sa načíta program a potom vám to dá možnosť nastaviť čas. Maximálna doba času je 90 hodín, 50 minút a 50 sekúnd. Stredným tlačítkom sa posúvate na ďalší krok, pravým pridávate, ľavým uberáte, nastavím 10 minút a pokiaľ nemáte všetky kábliky uvedené v správnej polohe. Kábliky z toho dôvodu, lebo namiesto týchto prepojiek sa dajú použiť aj kábliky, ktoré krásne pasujú tiež na tie piny. A pokiaľ ich nemáte všetky správne prepojené, tu vám ledky krásne indikujú, že ktorý máte a ktorý nemáte. To je, sa dá dať aj dole. Môže to mať čisto len človek, ktorý bude deaktivovať bombu. Ostatní sa môžu pokúsiť bez toho. Môže to byť hociakou stranou otočené, bude vám to svietiť stále rovnako. Nemôžete to potvrdiť, pokiaľ vám nemáte všetky uvedené v správnej polohe. Pokiaľ ich máte, potvrdíte a spustí sa odpočet. A od tejto doby môžete deaktivovať. Pokiaľ LED svieti a vy to vyťahnete, je to chápané ako chybný krok, odpočet sa zrýchli. Pokiaľ to spravíte druhýkrát, samozrejme na inom pine, tak sa odpočet zrýchli ešte raz, tretíkrát bomba vybuchne. Pokiaľ všetky vyťahnete správne, tak sa bomba deaktivuje. Potom si to môžete umiestniť do nejakej krabičky alebo kufríka. Ja som použil túto krabičku od ďalkových svetiel náhradných do auta. Presne to tam pasuje. A tieto prepojky sa dajú nahradiť ešte takouto svorkovnicou, kde si len prišrobujete kábliky a je to trochu deštruktívnejšia metóda. Môžete to aj odšrobovať a vyťahovať, alebo prestrihávať jak v normálnej bombe. Tak.